ten vodca je nie záruka bezpečnosti, ale je tým expertom v podstate na riziko. Je z každej situácie nejakým spôsobom bezpečne výjsť, zaručiť tú najvyššiu možnú mieru bezpečnosti počas túry a o tom je vodcovstvo. Našim cieľom dnešným je grosov pilier na Štrbské solisko. Použili sme lanovku na solisko, práve už sa nachádzame na začiatku Turkotskej doliny. Pôjdeme ešte kúsok turistickým chodníkom. V podstate nastúpime pod ten grosov pilier. Je to trojkové lezenie na vrchol Štrbského soliska a cesta späť je už cez vrchol predného soliska. Turkotská dolina je známa návštevou švédskeho botanika Wallenberga, po ktorom sú pomenované aj miestne plesa, Wallenbergové plesa. Je to v podstate obľúbená dolina kvôli výstupu do Bystrej Lávky a prechodu cez Mlynickej do Turkotskej doliny. A zároveň je tu pekný výhľad na Kriváň, ktorý je práve za nami. Pôjdeme ešte chvíľku po modrej značke, potom žltou, ale je to v podstate len na nejakú polhodinku 45 minút a už budeme pod pilierom. Začneme liesť. My sme pod pilierom, takže začíname liesť. Najprv sa naviažeme na lano. No a postupne nastúpime už na pilier. Z začiatku to začína takým dvojkovým trávnato-skalným hrebeňom a priamo už na pilieri budeme čisto v skale a budeme liesť až na vrchol Štrbského soliska. Toto je ešte taký z pohľadu vodcovskej techniky. Tomu hovoríme taký kombinovaný terén, kde v podstate budeme používať krátke lano. Nebudeme liesť horolezeckým štýlom, to znamená štand-štand. A ako keby ťahať celé dĺžky lana, ale budeme liesť kombinovaným terénom, to znamená, že ja chvíľku budem liesť, potom vás zase doistím nejaký úsek a zase doleziete a zase pokračujeme, čiže tak striedavo. Prvý výstup uskutočnil Alfred Gross spolu s ďalšími dvoma spolulescami v roku 1920, konkrétne 26. septembra. Čiže skoro v rovnakých podmienkach, ako sme tu my, čiže na babie leto. Tá severná strana bola ráno miestami namrznutá, taká osvienená, ale od rána nám tu svieti slniečko, sú v podstate úplne že ideálne podmienky na tento hrebeň. Toto je túra pre tých, ktorí už majú skúsenosti minimálne z tých náročných túr s horským vodcom. To znamená, keď zvládli nejaké hrebeňové túry ako Martinovka, Prostredný hrod, hrebeň ľadových štítov a podobne, že majú skúsenosti s nejakým lezením, tak táto túra je ideálna, lebo predsa je tu, tá expozícia je celkom zaujímavá, lezieme tu po hrebení, po prihrebení a v podstate tá obťažnosť je tretí stupeň horolezeckej obťažnosti, takže lezecké skúsenosti sú výhoda. V podstate sme zhruba v polovici, by som to takto povedal. Máme za sebou tie najťažšie lezecké úseky. Teraz pokračuje ešte lezenie po hrebení, zhruba nejakých 20-30 minút, kde prídeme do takého sedielka, no a potom pokračujeme ďalej na vrchol Štrbského soliska. Celé babie leto bolo fantastické, ale na tento deň určite nezabudneme. Takýto výmysel horského vodcu. Tatry úplne inak, ono samozrejme, že tie výstupy na najvyššie končiare sú fascinujúce, ale takéto niečo, to je zážitok úplne iného charakteru. To treba vyskúšať takýmito nápaditými ľuďmi. Poďme. Alfred Gross bol profesor
a neskôr aj riaditeľ Kežmarského gymnázia. V literatúre sa píše, že urobil v Tatrách 119 prvovýstupov a tento pilier patrí k ním a v podstate o 2 roky bude z té výročie prvovýstupu Alfreda Grossa na Štrbské solisko. Človek, ktorý nejakým spôsobom si vytvorí tú svoju závislosť k horám, k turistike, tak začne klasickými túrami na Tatranské chaty, klasické vysokohorské prechody, Priečné sedlo, Prielom, Tatranské vrcholy, prístupné turistickými chodníkmi, Krýva, Jahňací štít a podobne. A keď je takto pripravený a zrazu cíti, že by chcel sa posunúť o krok ďalej, tak práve ten vodca je ten, ktorý mu umožní otvoriť ten iný pohľad na Tatry a na hory. To je prvá skupina ľudí a druhá skupina ľudí je, ktorí nemusia mať žiadne skúsenosti z hôr, sú úplnými nováčikmi, potrebujú poradiť pri výbere výstroja, pri výbere vhodnej obuvy, batohu a podobne. Čiže aj tu sme podľa mňa veľmi prospešní, lebo tými svojimi skúsenosťami a dennodenným pohybom v horách viem odporúčiť, poradiť a začať budovať tú závislosť zase v týchto ľuďoch a posúvať ich k dosiahnutiu toho ich horského cieľa. Čo? My ideme tu dolu, vraj cez brucho. Trošku zliezania zaujímavého, že vôbec neviem kam. Ale vraj na to prídem. Dobre, pozerám ešte, kam tú ruku druhú. A tam je ako láke, tam je stúr. Taký malý. Ja ťa držím v láne, hej? Čiže pohodne si. Výborné. A idem ďalej. Super, a teraz chod doprava. I don't know much about the weather. So meet me in the morning. Krásne ukážkové. Krajší úsek. Jeden za druhým, jeden strieda druhý a každý je krajší a krajší, ani sa neviem vyjadriť. Toto. Postaviť sa trošku na trni. Štrbské solisko 2301. Štrbské solisko 2301. Ozvena zaznela z vrcholu. Au. Super. Ďakujeme. Výborné to bolo. To je ono. Vyliezli sme tým Grossovým pilierom na vrchol Štrbského soliska. Je to jeden z vrcholov soliskového hrebenia. Pred nami je Predné solisko, Mlynické solisko, Štrbské a pokračuje to ďalej cez Furkotské, Malé, Veľké, Veľkú soliskovú vežu a je tam toho kopec. Celý tento soliskový hrebeň je celkom zaujímavá horolezecká túra. Z začiatku nie je taký náročný, je tu viacej trávy, ale postupne sa mení na horolezecký hrebeň a v podstate končí buď v Bystrej Lávke, alebo až na Furkotskom štíte a Hrubom vrchu. Soliskový hrebeň je zaujímavý ešte tým, že rozdeľuje povodia. Všetky potoky a rieky, ktoré tečú z Furkotskej doliny, tečú do Dunaja a teda tým pádom do Čierneho mora. A všetko, čo je na východ, tečie do Dunajca a teda do Severného mora. Keby nebola takáto hmla, ktorá pred chvíľkou došla, by sme videli ešte v podstate aj Gerlach, najvyšší vrchol, Končistú, Vysokú, Mlynickú dolinu, s hrebeňom Váž, najvyšším vrcholom Satan. No a samozrejme Štrbské pleso, celý areál. Tento pilier je skôr hrebeňová alebo horolezecká túra, avšak vedieme našich klientov už na klasické výstupy na Tatranské vrcholy, od tých ľahkých, stredných až náročné. Ďalej sú tu hrebeňové túry, ako Vidlový hrebeň,
hreben ľadových štítov a podobne. No a samozrejme potom horolezecké túry v Tatranských stenách, ktoré sú. No a od 15. decembra už bude toho k dispozícii, dúfam opäť viac, ľadopády, skialpinizmus, freeride, lavíny a všetko možné dokonca. Možno sú také dva druhy ľudí, tí, ktorí si chcú veci naplánovať sami, chcú si zistiť počasie, chcú si zistiť trasu, ale majú už dostatok skúseností, aby sa vedeli pohybovať v horách sami. To je jedna skupina ľudí, ktorí povedzme toho vodcu nepotrebujú, alebo vodcu potrebujú, keď chcú absolvovať niečo výrazne náročnejšie, ako majú skúsenosti na to, alebo si dostatočne veria. Niekto nevie a nemusí vedieť, ako nájsť počasie, ako nájsť trasu, kade vedie ten výstupový terén. Nechce mať tú zodpovednosť za to, že v podstate zablúdi, môže prísť zmena počasia ako teraz, v podstate prelieva sa hmla, stratí orientáciu a podobne, nevie sa zorientovať v tom teréne, neovláda prácu s mapou a všetky tieto veci. A toto všetko zase vodca ovláda. Znamená, že ten vodca je nie záruka bezpečnosti, ale je tým expertom v podstate na riziko. To je na tej práci pre mňa najzaujímavejšie, že tie koliečka sú nastavené tak, že už ich musím mať o mnoho viac a premýšľať o mnoho viac dopredu, aby som bol aj ja komfortný a aby ten klient mal pocit bezpečia a v podstate úspešnej túry, ktorá je zakončená niekde v doline, po návrate späť, bez ranení, pekným zážitkom z vrcholu a s absolvovanou cestou alebo výstupom.